Michita, Michita, ty jsi ale šťastlivý chlop, že máš takou ženu. No, len teper prošla i takové vás posunula dopredu. No, hej, hej. A čo je to tu tak porozkladané? Však, ňaňko, tovar absolutně nevidno. Au! Jau, prestaň! Ty čo sa schovávaš v sklade, ha? Špehuj ženy? Obchytkala ťa. Nie, bože chráň, ja som len išiel zadným vchodom. Ej, ja som zavolal Luku, že by nám pomohol, bo príde tovar. Keď využívate sklad ako kabinku, tak buďte taký láskaví a doprajte svojim zákazníkom trošku súkromia. Ďakujem. Telko si neprosím. Miša, ideme. Až to mojí boxerky. Nemáme času. Máme zoberte službu. Zoberte si aspoň koláče na účet podniku. Nie, nie, ďakujeme. Ideme. Ani, no. To my máme kabinku v sklade. Kvôli tebe sme prišli od dvoch zákazníkov. No, tak sorry. Musíme tu urobiť normálnu kabinku. Tu? A kde? Počkajte, mám nápad. Dajte mi 5 minút.